Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Srdečne vás vítam, milovaní bratia a sestry, na slovenskej svätej omši. Pred kostolom som sa stretol s jedným mladým mužom, ktorý je tu 5. deň a hneď zavítal do slovenského kostola. Už som zabudol, ak sa volá. A Miško. Vítam Miška medzi nami, ale samozrejme aj ostatných. Dnešnú nedeľu vyše 20 našich farníkov, ktorí chodia pravidelne každú nedeľu do kostola, išli na ice fishing. Ja ich tam idem dohnať večer. No a napriek tomu, že vyše 20 ľudí nám odišlo k tým dieram ľadovým, tak máme plný kostolík. Takže to je veľmi dobré znamenie. Pán Boh zaplať, že ste tu a že sa môžeme spolu modliť v našom rodnom jazyku k Pánu Bohu, ktorý nás miluje. Svätá omša je obetovaná za rodičov, súrodencov s rodinami a krstnú mamku, a venuje ju Miriamka. Ďakujem Miriamke a jej manželovi, jej partnerovi, že budú dnes prinášať aj obetné dary. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa. Velebíme ťa. Kláňame sa ti. Oslavujeme ťa. Pane Bože, Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým sláve Boha Otca. Amen. Milí bratia a sestry, teraz nasleduje úvodná modlitba. Niekedy sa vám stane aj mne, že ani nevieme, čo tam je, že sme zamyslení. Tak aby som vás pozbudil k úprimnému modleniu sa, k dobrej sústredenosti, mohli by sme sa pomodliť v tejto modlitbe aj za Mareka, 31-ročného. Je to chlapec jednej, je to brat teda jednej dievčiny z našej komunity slovenskej tu, ktorý umrel nedávno, v týchto dňoch. Náhle umrel. A myslím, že jeho mamička zo Slovenska je teraz s nami aj spojená, tak ju pozdravujem. Modlíme sa za vás. Ona je veľmi, veľmi nábožná, duchovná žena. Odovzdala ho Pánu Bohu. A pomodlíme sa aj za túto rodinku, aj za tohto mladého chlapca, 31-ročného. Takže skúsme sa teraz sústrediť. Modlíme sa. Pane Bože náš,
Dopraj, aby sme uctievali celou dušou a všetkých ľudí milovali opravdivou láskou. Vidíte, som urobil chybu. Dopraj, aby sme ťa uctievali celou dušou a všetkých ľudí milovali opravdivou láskou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Deuteronomium. Mojžiš hovoril ľudu, Pán tvoj Boh, z tvojho národa a z tvojich bratov, vzbudí ti proroka, ako som ja. Jeho budete počúvať, ako si si žiadal od Pána svojho Boha na Horebe, keď sa zišlo zhromaždenie a povedal si, nech už nemusím počúvať hlas Pána svojho Boha a vidieť tento veľký oheň, aby som nezomrel. A Pán mi povedal, dobre to všetko povedali, vzbudím im proroka spomedzi ich bratov, podobného tebe. Do úst mu vložím svoje slova a bude im hovoriť všetko, čo mu prikážem. Kto však nebude počúvať moje slova, ktoré poviem v mojom mene, toho ja vezmem na zodpovednosť. Ale prorok, ktorý by sa bezočivo odvážil hovoriť v mojom mene, čo som mu ja neprikázal hovoriť, alebo by hovoril v mene cudzích bohov, bude usmrtený. Počuli sme Božie slovo. Zatvrdzovali si srdcia.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, chcem, aby ste vy boli bez starosti. Kto je bez ženy, stará sa o pánove veci, ako sa páčiť pánovi. Ale ženatý sa stará o svetské veci, ako sa páčiť manželke, a je rozdelený. Aj nevydatá žena a panna rozmýšľajú o pánových veciach, aby boli sveté telom i duchom. Ale vydatá myslí na svetské veci, ako sa páčiť mužovi. No toto hovorím na váš prospech, nie aby som na vás hodil slúčku, ale aby ste sa čestne a nerušene pripútali k pánovi. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. V sobotu vošiel Ježiš do synagógy v Kafarnaume a učil. I žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc, a nie ako zákonníci. A práve bol v ich synagóge človek posadnutý nečistým duchom. Ten vykríkol: Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Prišiel si nás zničiť? Viem, kto si, Boží svätý. Ježiš mu prísne rozkázal: Mlč a vyjdi z neho. Nečistý duch ním zalomcoval a s veľkým krikom z neho vyšiel. Všetci sa čudovali a jeden druhého sa vypytovali: Čo je to? Nové učenie s mocou. Aj nečistým duchom rozkazuje a poslúchajú ho. A chýr o ňom sa hneď rozniesol všade po celej galilejskej krajine. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, veľmi ma baví rozmýšľať nad Božím slovom. Všimli ste si dnes, aký bol priamy súvis medzi starozákonným čítaním z Mojžiša a novozákonným čítaním z Evanjelia podľa svätého Marka. Bolo veľmi zaujímavé. Mojžiš hovoril v prvom čítaní: Pán vám zbudí proroka, ako som ja. Sám Boh bude cez neho hovoriť. Milí bratia a sestry, tieto slova sú veľmi zaujímavé práve preto, že kto ich povedal? Povedal ich Mojžiš. Mojžiš hovoril o nejakom prorokovi, ktorý bude ako on. A Mojžiš to bola najväčšia postava celého starého zákona. Len si zoberte, keď Mojžiš sa modlil, vystrel ruky a rozdelilo sa more. To by som chcel vidieť niekoho, kto to dokáže. Alebo z povestných 10 rán egyptských. Alebo vytrisknutie vody zo skaly úderom jednej paličky. Mojžiš mal obrovskú moc a preto, keď hovoril, ľudia ho počúvali. Oni, keď Mojžiš rozprával, vedeli, že počúvajú toho, ktorý rozdelil more. Keď Mojžiš rozprával, ľudia vedeli, že počúvajú toho, ktorý 40 dní strávil na vrchu Sinaj, kde sa rozprával s Bohom, a keď sa vrátil, tak mu tak žiarila tvár, že si musel zakrývať šatkou, lebo sa mu ani nedalo pozerať do tváre. Úplne žiaril. To bola autorita.
A teraz on hovorí, že príde po mne taký prorok ako ja. A dokonca istým spôsobom Mojžiš povedal, že väčší, pretože povedal nie, že mňa počúvajte. Ja som vám dal desatoro, to je norma života, počúvajte ma. Ale Mojžiš povedal, jeho počúvajte. Prorok ako som ja, Boh vám vzbudí proroka ako som ja, ale jeho počúvajte. On vám povie ešte viac ako ja. On vám povie ešte dôležitejšie veci pre život, ako je desatoro Božích prikázaní. No a v dnešnom evanjeliu sa s tým mužom stretáme, s Ježišom. Teraz si zoberte, že Židia dobre poznali toto proroctvo a po stáročia nad ním špekulovali. Rozmýšľali stále, ako bude vyzerať ten prorok, ktorý bude ako Mojžiš. Kto to už len príde z neba, že to bude taká mocná postava ako Mojžiš. A čakali ho a myslím si, že im prišla na rozum táto veta, keď počúvali v dnešnom evanjeliu v synagóge Ježiša. Videli, že toto je on. Toto je on. Pretože má minimálne takú moc ako Mojžiš. Na Ježišovi sa moc prejavila mnohými spôsobmi. Nepočul som ešte o nikom, že by otvoril hrob, kde je zapáchajúca mŕtvola a povedal by, vidí von a svieži, zdravý človek vyjde von. Nepočul som ešte o nikoho, že by povedal človeku, ktorý 38 rokov ležal ochrnutý, tak mu povedal, vieš čo, postav sa, zober si posteľ na chrbát a chod domov. A to sa stalo. Keď Ježiš hovoril, tak ho naozaj počúvali, pretože hovoril ako ten, ktorý mal moc. A zaujímavé, Marek hovorí, že a nie ako naši učitelia, ako naši rabíni, ako naši gramateis v grečtine, čiže tí naši učitelia. No, učitelia boli ináč veľmi svedomití, veľmi študovali Sväté písmo, ale oni rozprávali to, čo si načítali. Rozprávali to, čo počuli, to, čo čítali, to, čo sa naučili, rozprávali. Ježiš rozprával to, čo robil. Ježiš nerozprával to, čo si načítal, on ani nechodil do rabinistickej školy, ale on rozprával to, čo žil. Rabíni to, čo prečítali, Ježiš to, čo žil. Ja mám veľmi rád matku Terezu a občas poviem nejakú príhodu o nej. To sa tak pekne počúva, ale predstavte si, že by sem matka Tereza prišla a že by začala ona rozprávať. To by sme ani nedýchali. Je iné, keď ja si o nej niečo prečítam a vám poviem, ako keď ona sama porozpráva. Pretože za ňou je život, ktorý nikto nespochybňuje. A toto bol presne Ježiš. Za tým bol život. Ešte je tu jeden detail, ktorý by som chcel zdôrazniť, že zaujímavé grécke slovíčko, ktoré my prekladáme, že učil s mocou, ako ten, ktorý má moc, tak hej, didaskeis a hos exuzian. Exuzian. Echein. Ako ten, ktorý mal exúziu. Čo to je? Nie je to ľahké preložiť ani do slovenčiny, ani do angličtiny. My dáme s mocou, angličania majú s autoritou, authority. A to nie je presne ani jedno, ani druhé, pretože Taliani majú na to perfektný výraz a je to iné ako autorita. Taliani povedia autorita, ale povedia aj autore volezza. A toto je strašne krásne. Autorita je nejaká osoba, ktorú by som mal počúvať, pretože je to môj ocko, pretože je to môj otec biskup, pretože je to, ja neviem, pán učiteľ. Hej? Čiže autorita, tam sa vyžaduje poslušnosť z moci autority. Ale autore volecá je niečo úplne iné. Autore volecá znamená, že tohto človeka nie, že mám počúvať, ale ja ho chcem počúvať. Chcem počúvať, že tak ma nadchol, tak obdivujem jeho život, že ho túžim počúvať. Nikto ma do toho nemusí hnať. A toto je presne to slovo, že keď pán Ježiš hovoril, tak krásne to okomentoval Marek, ktorý neviem, či tam bol alebo nebol, ale v niektorých príbehoch evanjelia vystupuje aj Ján Marek. A určite, že je spojený s Ježišom, pretože jeho mama vlastnila práve to večeradlo, v ktorom pán Ježiš má prvú svetú omšu. Takže Marek to viac menej hovorí ako očitý alebo sprostredkovaný blízky svedok a on to okomentuje, že rozprával s tou autorevolecou. Rozprával tak, že ľudia ho túžili počúvať. Nemusel vynucovať pozornosť. Oni za ním šli a oni ho chceli počúvať. Keď sa modlíte, milovaní bratia a sestry, za kňazov, tak sa môžete modliť za toto. Lebo kňazi nemajú byť autoritami. To je smutné.
A to bolo niekedy aj v histórii cirkvi, že pán farár bol taká autorita, že skoro taká veľká ako pán Boh v dedine. Možno aj trošku ľútostíme za tými časmi, že to bolo dobré, ale kňaz nemá byť autorita, kňaz má byť autorevoleca, človek, na ktorom ľudia vidia život a chcú ho počúvať. My kňazi máme dosť problém, pretože ľudia, ktorí sedia v laviciach, všetci majú rentgenové oči a vy nám úplne vidíte do taniera, do srdca. Vy nám úplne vidíte do života a preto je také ťažké aj kázať. Lebo vy nás hneď prekuknete. A viete, kto rozpráva s autorevolecou a kto s autoritou. Ďalej v evanjeliu sa posúvame k jednej silnej veci, pri ktorej by som sa chcel trošku zastaviť, a to je Ježišova moc nad diablom. Ako som to už niekoľkokrát povedal, že máme krásny obraz v evanjeliu, že pán Ježiš prstom vyháňal diabla, že on takto ukázal prstom a už diabli sa báli. To je veľmi pekný obraz. Ale aj dnes povedal iba mlč, alebo on doslova máme, že ticho. Povedal, že ticho a vidí z neho. Mlč a vidí z neho. A nebol to jeden diabol, boli to viacerí a už sa aj pratali preč. Diabol je reálna bytosť, démoni sú reálna bytosť, ináč je zaujímavé, že niektorí kňazi, keď vyhlásia, že budeme mať prednášku o Ježišovi Kristovi, príde 20 ľudí. A potom o týždeň povedia, budeme mať prednášku o diabloch, príde 200 ľudí. Je to bytosť, ktorá nejak tak ľudí priťahuje tou tajomnosťou a niečím, neviem. A radi vždycky počúvame príhody, ktoré sú trošku aj tak strašidelné, alebo neviem, ale fakt je, že je to reálna bytosť, ktorá je v opozícii s Bohom a žiarli strašne na ľudí. Strašne žiarli na ľudí, že ako Boh nás miluje a preto nám škodí. Keď však rozprávame o diabloch, je veľmi dôležité rozprávať o Ježišovej moci nad nimi. Nie o diabloch, čo robia. Viete, diabli, démoni, oni dokážu manifestovať obrovskú moc a to robia len preto, aby nás vystrašili. Ja vám poviem teraz v osobných svedectvách, že sa im to aj podarilo, mňa osobne vystrašiť. A to je jediný dôvod, vystrašiť. Takže tam si netreba všímať ich strašenie, ale to, akú obrovskú moc má Ježiš. Takže poďme na pár príbehov. Najskôr poviem veľmi rýchlo dva, ktoré sa týkajú kňaza, o ktorom sme mali včera mládežnícke stretko, lebo decka veľmi ten kňaz zaujal. Jeden spevák X-Faktoru z Austrálie, ktorý sa stal kňazom a má úžasný vplyv na mladých ľudí v súčasnosti. My by sme ho chceli aj 18. februára v nedeľu navštíviť, príde do Vancouveru. Vstupenka bude stať 25 eur, tak sa môžeme nejak na poli zložiť a ktorí rodičia uznáte za vhodné, tak sme tam mohli zobrať decka. Bude to perfektné. Je, naozaj, prvýkrát sa na stretku stalo, že decka zatlieskali. A to nie mne, ale tomu kňazovi, ktorý je úžasný. No a dve historky z jeho života. On ešte ako seminarista pomáhal exorcistovi Patrovi Amortovi, hlavnému exorcistovi sveta, ktorý nedávno zomrel. A teraz zaujímavá príhoda bola taká, že pred exorcizmom stáli na káve a tak a tá pani, ktorá prišla prosiť o oslobodenie od zlého ducha, tak popíjala vodu a teraz on, ten exorcista, podal tým chlapcom, čo študovali za kňaza, že pozrite sa, ako vám ukážem s absolútnym dôkazom, že tá pani je posadnutá. A ona, keď sa otočila chrbtom k ním a rozprávala sa s ďalšími ženami z kostola a pila tú vodu, taká spokojná si popíjala vodu, tak on potajomky medzi seminaristami, potajomky, jej tú vodu posvetil. Jej posvetil vodu. Takže ona v tej chvíli pila už svetenú vodu. A zrazu ju vyplula, začala kašľať a mala obrovský strach, pretože diabol sa strašne bojí svetenej vody. Ako to ona mohla vedieť, že kňaz potajomky tú vodu požehnal a že ona v tej chvíli už nepije obyčajnú vodu alebo svetenú? Na to neexistuje vysvetlenie. Len také, že tam bol prítomný démon. A druhá vec, keď bol exorcizmus, boli tam viacerí kňazi, tak jeden kňaz sa akurát vracal od chorých a mal túto vo vrecku pri srdci, mal Eucharistiu ešte, ktorú nedal chorým, sväté príjmanie. A ten posadnutý okamžite utekal za ním a ukazoval na to jeho vrecko a strašne sa bál. Prečo nešiel za ďalšími? Prečo neukazoval na ich vrecka? Prečo išiel práve za ním a na jeho vrecko ukazoval? To sú nevysvetliteľné vety. A teraz na mojej skúsenosti. Tak ja som bol na exorcizme dvakrát, raz vo Vatikáne a raz na Slovensku v mojej bývalej farnosti. Vo Vatikáne som si všimol jednu vec. Naozaj, to, čo sa tam dialo, bola tam krehká ženička,
pri ktorej stal exorcista a štyria strašne silní, naposilovaní chlapi, ktorí tam musia byť, pretože to je obrovská sila. Ja nebudem rozprávať, čo sa dialo, pretože chcem, aby deti spali v noci, aj moje neterky, ktoré sú tu, ale iba jednu vec som si uvedomil, že keby tá žena mala nejaký psychiatrický záchvat, čo mohla mať, tak tí štyria chlapi naposilovaní bez problémov ju pekne pritlačia ako muchu na tú posteľ a upokojajú. Lenže to nebolo možné. V nej bola taká obrovská sila, že hocikedy tých štyroch chlapov rozhodila ako slamu. No a zaujímavé je, že ja som tam bol prizvaný modliť sa a žehnať ako kňaz, tak ma dali do takého tmavého rohu za záves, cez ktorý nevidno, záclonu, cez ktorý nevidno. A ja som cez takú maličkú štrbinku sa pozrel, čo sa deje. Oni boli osvetlení v strede miestnosti, ja som bol v totálnej tme. A teraz tá žena, ona hrozne ako reagovala na toho exorcistu aj na tých štyroch mužov a pod chvíľou sa ešte pozerala do toho rohu, kde som ja stál a to také isté prejavy mala voči mne. Čiže voči exorcistovi, tým štyrom mužom a voči mne v tom rohu. Ako mohla vedieť, že bola v tom rohu? To bol 8-hranová taká starobilá miestnosť. Ako on vedela, že z tých 8 uhlov som rovno tam schovatý za závesom, žehnám a modlím sa ruženec? To nemohla vedieť. A ku koncu, skoro 2 hodiny trval ten exorcizmus, ku koncu, keď už sa upokojovala, keď už sa to všetko veľmi dobre podarilo, tak sa už potom pozerala tým smerom, kde som ja bol a usmievala sa a tak kývala hlavou, ako keby ďakovala. Tak pre mňa to bola strašne silná skúsenosť. Jednak tá, že akú obrovskú moc má samotný diabol, že to psychiatrický záchvat nemôže emulovať, napodobniť, ale akú obrovskú moc má aj Kristus. Ako obrovskú moc má Kristus, ako ona vedela, že kňaz je tam a ako potom ďakovala presne do toho tmavého rohu. To je prvá skúsenosť. Druhá zo Slovenska, to už bolo trošku silnejšie kafé, to poviem nejako veľmi jemne. Zistil som pri svätej spovedi, prišiel taký mladý muž, ak náhodou pozerá naše sväté omše, tak ho veľmi srdečne pozdravujem, pretože myslím, že je už úplne v poriadku. Prišiel a povedal mi: Duchovný otec, nezlaknite sa ma, lebo ja som posadnutý. Vyzeráš normálne, že si posadnutý. No a ako som ho začal rozhrešovať, krásne sa vyspovedal, ako som ho začal rozhrešovať, tak boli také prejavy, ktoré nebudem tu rozprávať, aby deti spali. Ale som vedel, že je problém. No a potom som si povedal, že ale možno keby bol nejaký perfektný herec, tak by to mohol zahrať. Tak asi na 3. alebo 4. svätej spovedi, vždy som mal hrozný pocit pri tom, ale som ho rozrešil vo vedomí, že Pán Ježiš je mocnejší ako on a tie jeho prejavy, ktoré nemôže žiadny človek podľa mňa robiť, ale OK. No a tie prejavy trvali presne od začiatku rozhrešenia do konca rozhrešenia, čiže asi len 20 sekúnd. Ale presne to začalo, presne to skončilo. No, prepáčte, nepoviem aké. Možno v osobných rozhovoroch, ale naozaj chcem, aby deti spali. No a teraz raz som ho poprosil, aby sa spovedal chrbtom ku mne, aby sa otočil ku krížu. On sa pekne otočil ku krížu, veľmi úprimne sa spovedal, lebo on sa strašne chcel dostať z toho posadnutia. A teraz ja som si povedal, tak teraz to vyskúšam. A potajomky, takže on nemal šancu vedieť, ako krásne sa spovedal, vyslovoval hriechy s veľkou kajúcnosťou. Potajomky som ho začal rozhrešovať, vystrel som ruku a začal som len pohybovať perami, aby ma nepočul a začal som vyslovať: Milosrdný Boh Otec, ktorý smrťou a zmrtvých staním svojho syna. V tej sekunde, ako som vystrel ruku a povedal Milosrdný Boh, v tej sekunde začali tie prejavy a ako som povedal, aj ťa rozhrešujem mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, skončili tie prejavy a padol na to klakátko úplne vysilený. Ako to mohol vedieť? A už som vedel, koľka bije. Absolutný dôkaz. Tak som potom vybavil exorcizmu a exorcista prišiel do mojej farnosti a prišiel a povedal: Nemám tých štyroch chlapov. Lebo to je vždy príkaz, že musia tam byť štyria silní chlapi. Nemám ich. Ani jeden nemohol. Budem potrebovať teba. Ja som povedal: Nie, ja som už raz bol, ja to už nechcem zažiť. Ale povedal: Potrebujem tam kňaza. No, tak sa vám priznám. Hneď som rozmýšľal, kedy som bol na spovedi, lebo diabol, keď tam niekto nie je vyspovedaný a má nejaký náhodou ťažký hriech, tak on to normálne vykričí, povie: O toľkej a o toľkej presne si urobil toto. A už sa človek hanbí, ak toto. To sa stáva bežne pri exorcizmoch, keď niekto sa nevyspovedá. Tak som si zrovnal, som vyspovedaný, dobre, idem. Ale priznám sa, že som mal veľký strach, aj pri tom prvom, aj pri tom druhom, ale viete, čo som si všímal, a hlavne pri tom druhom. Všímal som si, že tí kňazi exorcisti, akí boli oni pokojní, ako sa oni absolútne nebáli.
Lebo oni vedeli, že tie prejavy vonkajšie sú v podstate neškodné, že to je len na vystrašenie. Lebo diabol v prítomnosti Krista je neškodný. A oni boli absolútne pokojní. Najmä v tom druhom prípade, ja som sa pozeral na neho, s akou skoro až z úsmevom vykonával ten exorcizmus v absolútnej pohode. Absolútnej pohode. No a keď sa mu prevrátili naopak oči, len bielka, a začal chrčať ako komputer a začal sa dvíhať nad stoličku, tak vtedy som už chcel uísť a vtedy mi ten kňaz povedal, že chyť ho za plece. No tak som ho s takou roztrasenou rukou chytil za plece a on krásne ľahučko naspäť pristal na stoličke. A potom na obed som sa ho pýtal, že ja som to už zažil vo Vatikáne, ja som videl, ako dokáže tenká žienka rozmetať štyroch chlapov, ako je to možné, že on tak jemnulinko pekne si sadol. A on povedal, kňazská ruka. Aj keby si bol kňaz nehodný, ale máš posvetenú ruku a diabol sa posvetenej kňazskej ruky bojí. Tak som bol z toho veľmi, veľmi prekvapený, ale veľmi ma to pozbudilo, že akú moc má Kristus. Trvalo to presne hodinu 56 minút. Ešte raz pozrieme chlapca, ak to náhodou pozerá, ale on vôbec nevedel, čo sa dialo, lebo bol v tranze. A všetko dobre dopadlo, chvála Pánu Bohu. No a uvedomil som si, že Ježiš je naozaj ten, ktorý má absolútnu moc. Keď sa mu odovzdáme, keď mu veríme, keď sa modlíme, tak on nám vstupuje do života nie ako hocikto. On nám vstupuje do života ako ten, kto miluje a má moc. Miluje a má moc. Keby nás len miloval, tak nám to nepomôže. To by ostalo pri nejakej romantike a nič nám nepomôže. Keby má len moc, ale by nás nemiloval, tak by sme sa ho veľmi báli. Ale on nás miluje a má obrovskú moc. A takýto Ježiš nám vstupuje do života. Milovaní bratia a sestry, exorcisti majú okolo 2 až 5 tisíc telefonátov ročne, 2 až 5 tisíc telefonátov ročne s prosbou o exorcizmus. Hovoria, že približne 90% nie je žiadne posadnutie. Že to je jednoducho psychický problém. Alebo tam môže byť nejaký taký útlak, nejaké pôsobenie diabla, ale nie posadnutie. Menej ako 10%, dokonca niektorí hovoria o 4%, sú skutočné posadnutie. Čiže to sú veľmi ojedinelé prípady. Veľmi ojedinelé prípady. Ale keď v takýchto ojedinelých prípadoch Kristus prejaví svoju obrovskú moc a vyrieši to, či on nevyrieši naše menšie prípady, či on nevyrieši naše nejaké drobnejšie útlaky diabla, ktoré sú, ktoré pociťujeme v každodennom živote, či on nevyrieši akúkoľvek našu ťažkú životnú situáciu, keď ho úprimne poprosíme, keď si vie prstom poradiť so Satanom a jeho sluhami v konkrétnej chvíli. Či on nedokáže vstúpiť aj do mojej konkrétnej chvíli a nejakej ťažkej situácie, ktorú práve prežívam. Jasné, že dokáže. Vstúpi tam ako ten, ktorý miluje a má moc. Len ho chcem poprosiť. Ježišu, pomôž mi. Zachraň ma. Dôverujem ti. Amen. Milovaní bratia a sestry, prosím, povstaňme a s vďačnosťou vyznajme vieru, najmä s vďačnosťou voči našim rodičom, starým rodičom, ktorí nám ju s láskou odovzdali. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých,
v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Milovaní bratia a sestry, Pán Ježiš učil ako ten, čo má moc. Prosme ho, aby sme si živšie uvedomovali svoju účasť na jeho prorockom poslaní. Modlíme sa za svetú cirkev. Páne, daj, aby prostredníctvom sviatosti účinne uzdravoval hriešnikov a príkladom lásky premieniala srdcia ľudí. Prosíme ťa, vyslyš nás. Modlíme sa za tých, čo spravujú národy. Pane, daj im múdrosť srdca, aby potlačali mravné zlo v akékoľvek podobe. Prosíme ťa, vyslyš nás. Modlíme sa za tých, ktorí sa Bohu zasvetili sľubom čistoty, chudoby a poslušnosti. Pane, modlíme sa za tých, ktorí sa nechali ovládnuť zlom. Pane, daj, aby ich uzdravila Tvoja spasiteľná moc a zostali verní Tvojmu hlasu. Prosíme ťa, vyslyš nás. Modlíme sa aj za nás tu zhromaždených. Pane, obdaraj nás svojou milosťou a pokorou, aby sme dokázali prijímať všetkých ľudí a videli v nich Teba samého. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, vyslyš naše prosby a daj, aby sa sila Evanjelia čoraz večný prejavovala v našom živote. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z Tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, Pane, láskavo príjmi dary, ktoré Ti so synovskou oddanosťou prinášame na oltár, a premeň ich na sviatosť nášho vykúpenia skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Amen.
Zdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné zdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo On nás veľkonočným tajomstvom zázračne vyslobodil z jarma hriechu a smrti a povolal nás k sláve, aby sme sa odteraz nazývali vyvoleným pokolením, kráľovským kňazstvom, svätým národom a jeho získaným ľudom. A preto všade ohlasujeme Tvoju moc a silu, ktorou si nás vyviedol z temnôt do svojho predivného svetla. Preto za anielmi aj archanielmi a so všetkými svätými spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, svätý, svätý je Pán Boh všetkých svetov. Plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto Ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Už tu máme medzi sebou živého Krista na oltári, ktorý má moc. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne Ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, biskupom Michalom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme Ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pánou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženichom, so svätým Cyrilom a Metodom a so všetkými apoštolmi a svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme Ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote Ducha Svätého,
všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa, ako nás naučil Pán Ježiš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratia. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace, dona nobis pace, dona nobis pace. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný. Amen. Thank you.
Modlíme sa.
Pane, posilnil si nás sviatosťou nášho vykúpenia. Daj prosíme, aby tento prostriedok večnej spásy vždy zveľaďoval pravú vieru v našom srdci. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Sadkajte si prosím. Ešte mám 2,5 minúty. Dneska je to lepšie, ako to býva. Milovaní bratia a sestry, takže niekoľko oznamov. Budeme mať prvý piatok tento mesiac, takže pozývam srdečne aj na svätú spoveď tých, ktorí si robíte prvopiatkové spovede. A bude aj prvá sobota. Ja som už minulý mesiac začal robiť prvé soboty, vlastne od tohto roku 2024. A viete, čo sú to však? Pana Maria vo Fatime prosila o prvé soboty. No a teraz tú prvú sobotu by som skúšovne urobil v latinčine. Ja som veľký fanúšik slovenského jazyka na svätej omši, alebo anglického jazyka na svätej omši, teda jazyka, ktorému rozumieme, aby sme rozumeli, čo sa modlíme. Ale myslím si, že je dobré, keď ku všeobecnému vzdelaniu patrí to, že vieme reagovať na latinskej svätej omši, lebo to je náš univerzálny jazyk rímskokatolíckej cirkvi. Takže je dobré, keď s tým máme skúsenosť. Viete, že máme roráty, no a teraz by som chcel každú túto prvú sobotnú svätú omšu aj so svätým ružencom pol hodinu pred omšou mávať v latinčine. Bude to tu pekne chodiť, tie písmenka na stene, takže srdečne pozývam, kto by chcel. Prvá sobota s modlitbou fatimskou, ale bude to všetko v latine. Ďalej, milí bratia a sestry, večerné sväté omše po prosbe mnohých ľudí som posunul na 7.30, pretože naozaj ten trafik je stále horší a horší a je to rozdiel, či sem cestujete pol hodinu, 40 minút, alebo aj hodinu a pol, alebo 10 minút. Takže 7.30, takisto aj prvopiatková svätá omša bude 7.30, aj všetky večerné sväté omše. 7.55 je už po svätej omši, nebojkajte, ešte dobre si aj pospíte. Ďalej tu máme v stredu večer exodus, stretnutie a štvrtok večer máme ruženec s adoráciou vyloženou sviatosťou oltárnou, tiež 7.30. Mali sme veľmi krásnu skúsenosť, mali sme ruženec v 5 jazykoch, pretože tu boli Poliaci, Portugalec, Angličania, Slováci a Češi. Takže 5-jazyčný ruženec sme mali, každý desiatok v inom jazyku. No potom, milí bratia a sestry, by som chcel veľmi pekne poprosiť o dodržiavanie hygieny na pánskych záchodoch, pretože opakovanie sa nám stáva, že to tam veľmi, veľmi zle vyzerá. A je to naše a aké si to budeme udržovať, také to budeme mať. Takže prosíme pánske záchody, keby tam mohla byť, najmä v tej časti, ako to povedať, v tej časti, kde sa robí to väčšie, nie to menšie, tak tam keby mohol byť, prosím, keby sa to tam po sebe vždy upratalo. Takže neviem, ako to mám všeobecne inak povedať, ale veľmi prosíme o to. Dobre. Máme v poslednej dobe veľmi zlé skúsenosti. No a možno sa to ináč ani netýka nikoho z našej komunity, ale pre istotu to radšej poviem. Potom by som, milí bratia a sestry, ešte chcel vyhlásiť, že tie detské mládežnické stretnutia sú pravidelne každú sobotu, každú druhú sobotu, takže teraz bude za 2 týždne. A katechezy pre dospelých, tie budeme mať tiež pravidelne vždy po prvom piatku. Čiže ten nasledujúci týždeň po prvom piatku bude katechéza pre dospelých. Teraz po svätej omši srdečne pozývame ešte do haly, kde budete vidieť úplne prerobenú halu na rozprávkový les. Bol tam včera krásny karneval, ktorý Slávik zorganizoval a tiež aj navarili všetké slovenské dobroty, tak môžete si to tam okoštovať, poprípade aj zobrať domov za nejaký symbolický poplatok. Nebude to fundraising, nezbierajú sa žiadne peniaze, len aby im to pokrylo aspoň náklady za to, čo to urobili. Takže nech sa páči, ak chcete. No a posledný oznam, milí bratia a sestry, myslím, že je posledný. Áno, takže budúcu nedeľu po svätej omši by som poprosil rímskych pútnikov do večného mesta, keby sme sa mohli stretnúť a povieme si pár inštrukcií. Budúcu nedeľu po svätej omši rímski pútnici. Príjmite prosím požehnanie. Pán s vami. Nech vás vždy ochráni pred vplyvmi zlých duchov a nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen.